teraz úplne iná téma. Prvý mestský vodíkový autobus zo Slovenska je už plne homologizovaný na predaj v štátoch Európskej únie. Vďaka ultraľahkej karosérii odvezie viac cestujúcich ako podobné modely z iných materiálov. Karoséria je navyše nehodlavá a nehrdzavie. Na startupovom projekte autobusu poháňaného vodíkom sa podieľali technologickí partneri z 5 krajín. Areál Fakulty výrobných technológií Technickej univerzity. Mestský autobus na vodíkový pohon prichádza nielen ako školská pomôcka, ale podľa výrobcov už aj ako prvý takýto autobus, ktorý získal homologizáciu. Vodíkový autobus ako v základe je elektrickým autobusom. My to hovoríme tak, že je tam vodíkový range extender, čo znamená, že z vodíku vyrábame elektrickú energiu. Tu vpredu nepočuť skoro nič, až na to servo, ktoré je elektrické. Môžeme počuť ešte vzadu kompresor. Michal je absolventom fakulty, dnes pracuje pre firmu, ktorá tento model vyrobila. Autobus je z kompozitných materiálov a celá karoséria je samonosná, čím sa stal ľahší oproti podobným modelom z iných materiálov. Dlhý je 8 metrov, široký 2,5 metra a vďaka ultraľahkej konštrukcii odvezie až 68 cestujúcich. Študenti, vysokoškoláci si tak dnes mohli reálne obzrieť, čo niektorí doteraz videli len vo vizualizáciách. Stretávam sa s tým na ktorejkoľvek prednáške, že vítajú akýkoľvek príklad z praxe, ktorý im dáva reálnu predstavu o tom, čo ich v živote čaká, čo v živote budú robiť. Je to budúcnosť, uvidíme, čo priniesie čas. Chcel by vidieť veľa takých autobusov v našom meste, napríklad tu na Prešove. 400-kilometrový dojazd je už slušný výkon, no pri vodíkovom pohone treba myslieť aj na to, že najbližšia čerpacia stanica na vodík je napríklad odtiaľto z Prešova v Budapešti. V Švajčiarsku alebo aj v Rakúsku nájdete pumpy, klasicky natankujete vodík a idete ďalej. Okrem jedinej čerpačky na vodík, ktorú len nedávno otvorili v Bratislave, žiadna iná na Slovensku na teraz nie je. Výrobca, ktorý pre výrobu vodíkových autobusov plánuje rozšíriť výrobné priestory na Hornej Nitre, však verí, že sa to už čoskoro zmení. Verím tomu, už tento rok už asi niečo bude, pokiaľ mám dobré informácie. Z Prešova Vlado Jurek, Televízia JOJ.